Dobrý deň, ahoj, zdravíme, my sa pripájame. Dobrý deň. Vítejte. Áno. Čakáme postupne, kým sa nám ešte popridávajú ďalší diváci a diváčky, ale dopredu vás už vítame na feministickej konferencii, ktoré organizujú združení za podpory Rozy Luxemburg na Dácie. A ja tu vidím dve hostky, obidve zo združen, takže môžete sa same predstaviť možno na úvod. Áno. Ja som Maja Vsovič, dobrý deň. A skús povedať možno, Maja, že čo tak robíš pre združený? No, tak ja som členka združen a teď som pripravovala dramaturgii a produkcii, som zajišťovala feministické konference a inak dělám normálne všechny úkoly, jaký ostatní členky a členové, takže tak. No takže keď si budete pozerať program konferencie, ktorý nájdete aj v komentároch pod týmto live streamom a videom, tak myslíte na Maju, ktorá bola dramaturgičkou za týmto plánom a po mojej pravej ruke, aj keď vám sa to možno zdá po ľavej, lebo je to zrkadlové. Tak jo. Ahojte, ja sa jmenuji Veronika Prokupková a ve združenách som tak jak dlouho? Půl, tři čtvrtě roku? Tak nějak, a teď jsem dostala na starosti web, tak doufám, že všechno bude fungovat tak, jak má. A určitě se můžete těšit na tom webu na spoustu nových textů a cokoliv vlastně, co se týká združen, tak najdete teď nově tam. Je to úplně náš první web, takže věříme, že se vám bude líbit tak moc, jak se líbí nám. Takže ďakujeme, Veronika, a ty a tie, ktoré nás pozorovali, pozerali aj na MDŽ, si Veroniku pamätajú ako veľmi akčnú reportérku z Cejru a z Hlavného nádraží, aj keď tam nám to trošku, ak si spomínate, možno aprobovalo. Aké to bolo pre teba, Veronika, vysielať takto live? Bylo to niečo, co som ešte nikdy nedelala, takže to pro mňa bolo úplne ako nový, ale zároveň dosť zajímavý, pretože vlastne som sa na ty místa, které jsem procházela poměrně běžně. V rámci svého života se tam pohybuju jako často, tak jsem se teď na ně dívala dost jinou perspektivou. A to bylo dost zajímavé dívat se, jak třeba to hlavní nádraží je přizpůsobený pro lidi, kteří mají třeba nějaký handicap nebo něco takového. A to mě jako člověka, který jako nic takové nemusí řešit, tak jsem si vlastně vůbec neuvědomovala, jak těžký může být třeba pro takové osoby se tam pohybovat. Člověk nad tím nerozmýšlel, pokud to nemusí řešit většinou. Takže doufám, že aj to jste si odnesli z MDŽ, že jste pozreli na Brno a města, které možná procházíte běžně nějakým novým pohledem. A je vďaka Maji a Veronike a dalším reportérkám a reportérom, s kterými jsme se tedy nakoniec so všetkými vlastne spojili, takže to sme považovali za veľký úspech. Samozrejme, ako možno tušíte, táto feministická konferencia pôvodne mala byť live naživo, mali sme sa všetci stretnúť v prostoroch krásnych brnenskej káznice, mali sme spolu zažiť koncerty, trošku si podobať nejaké dobré vegánske jedlo, ale vzhľadom na situáciu, keďže v septembri konferencia musela byť zrušená, vzhľadom na pandemickú situáciu a keďže zatiaľ sa to ešte úplne nejaví, že sa to nejak v blízkej dobe úplne upraví, tak aby sme sa mohli stretnúť, tak sa združení rozhodli vlastne presunúť celú konferenciu do takéhoto online módu. Takže celý týždeň sú pre vás pripravené workshopy, prednášky, umelecké prednášky, debaty, diskusie, panely. Takže ktorýkoľvek deň si vyberiete, tak si určite nájdete niečo, čo vás zaujme. Ja za to opäť pre novopripojených pripomínam, že teda program nájdete na stránkach facebookových združen, na webových stránkach predpokladám. Združeny.org. Združeny.org. Takže tam nájdete program, alebo prípadne v komentároch pod týmto livestreamovým videom. Takže môžete skúste možno zhrnúť, aké to pre vás bolo preklapať vlastne tú konferenciu z toho fyzického, bežného módu do takéhoto online priestoru. No, tak bylo to těžké, protože jsme nemohli jsme všechno uskutečnit, co jsme měli uskutečnit živě, protože jsme živě měli naplánované tři paralelní programy, což jako v online nejde. Takže teď máme místo třídenní konference, máme týdenní i festival, takže zase jako plus pro někoho, nevím, kdo se chce připojit za Liberce nebo nevím, z Plzně, plus samozřejmě, ale jako
Možná si někdo myslí, že není to ono, ale na druhé straně já jsem ve skutečnosti ráda, protože se můžu jako připojit všichni a taky jsme dostali obrovský support se strany komunity a tímto pádem všem děkuji, že jste nás podpořili a že jste tady, i když je to online, takže je to pro nás taková velmi hezká zpětná vazba. Možno to je vlastně fakt také plus toho online priestoru, že se můžu připojit i lidé, kteří by jinak museli překonávat jisté bariéry, aby se mohli připojit, takže to si myslím, že je celkovo také plus těchto online stretnutí, které se nám v poslední době množia. Takže možno si z toho něco zobereme potom aj do toho stavu, keď už se vrátíme, ale všichni veríme, že se vrátíme do normálu. Tak si možno povieme, že nie vždy je nutné někam cestovat, alebo prostě priamo lietať, alebo podobně, a možno trošku aspoň sa poučíme, že to ide aj takto. Ale preto, aby sme vlastne nejakým spôsobom vás spojili, aby sme videli, že tá komunita naozaj existuje, hoci každý je možno tak trošku doma, osoba na terase, v tom lepšom prípade, v tom horšom zavretý, schovaný pred svojimi deťmi v nejakom kumbáliku. A každopádne máme pre vás pripravenú challenge každý deň. A dnešná challenge je odfoťte nám svoje feministické hnízdečko. Naše feministické hnízdečko vidíte tu. Takže budeme sa tešiť na vaše príspevky, kam vlastne môžu tieto príspevky diváci, diváčky a fanúšičky a fanúšikovia posielať. Klidne na Facebook, môžete i do správ, môžete to i přilepit tady pod ten stream a to vlastně by šlo taky. Nebo u sebe můžete na Facebooku zveřejnit fotku, ale označíte nás tam, označíte to jako veřejný příspěvek, nebo tam dáte nějaký hashtag, třeba sledují feministickou konferenci, myslím, že jsme vytvořili takový hashtag, nebo nám to pošlete do inboxu a my budeme strašně rádi. Tak budeme se na to těšit. Já si myslím, že možno by ještě aj Instagram mohli využít hlavně naši mladší sledující a sledujúce, kteří jsou taky fresh jako já, ale nie je dost fresh na TikTok. Tak můžu například podělat asi do svojho príbehu a označit združený, to by bylo těž fajn, že se můžeme spojit na různých platformách podle toho, čo vám viac vyhovuje. Určitě můžete poslat aj do mailu, alebo tak, pokud úplně nefandíte vůbec takým... Nebo poštou. Poštou, korešponečně místo, holuba, prostě, sovu. Tak já iba ešte dodám, že ten program bude aj v angličtine, hoci teraz sa tu stretávame československy, ako je to obľúbené. Môžeme trošku aj chorvátsky možno, ale to by som úplne asi zlyhala ako moderátorka. Ale každopádne budeme mať aj nejaký program v angličtine, takže aj pre tých z vás, ktorým nie je čeština alebo angličtina, teda čeština alebo slovenčina blízka, tak si nájdete niečo v tom programe. Myslím si, že tie posty nájdu aj v angličtine, že s nejakým úvodom na Facebooku. Takže možno to môžeme ťuknúť a poprosím naše backstage oficerky a oficerov, aby to možno ťukli tie anglické časti programu do komentáru. To by bolo fajn, aby to bolo teda naleziteľné čo najjednoduchšie. No a teraz po tomto krátkom úvode, keď verím, že už väčšina z tých, ktorí sa k nám dneska chcú pridať, sa pridala, pretože nás tu čaká pekný program, tak by som rada pozvala k nám do kolu, do hovoru, do streamu pani riaditeľku nadácie Rozy Luxemburgovej, pani Joanu Gviazdecku, takže počkáme, kým sa k nám pripojí. Zatiaľ môžete obdivovať krásne kvety, ktoré máme v našom feministickom hniezdečku za nami. A dobrý deň, už vás teda vítame, pani Gviazdecká. Ako sa dnes máte? Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Rozumím, že mohu už začínať. Áno, určite, kľudne, páči sa. Milé kolegyne a kolegovie, mám veľkú radosť, že mohu dnes zahájiť tretí ročník feministické konference. Feministické témata byly a sú pro nadácie Rozy Luxemburgové veľmi dôležité. Roza Luxemburgová sama nedefiniovala sa ako feministku, ale žila životem veľmi svobodné a emancipované ženy. Venovala sa politice a spoločnému aktivizmu v dobie, kdy to pro ženy nebylo samozrejmosti. Na dobových fotografiích je Roza Luxemburgová obklopená jenom muži, a ona sama mezi nimi byla jedinou ženu. Můžeme si dobře představit, jak výjimečné schopnosti a odhodlání museli mít tehdejší výrazné ženy.
Ale na základě toho, co se v současnosti děje v některých evropských zemích, vidíme, jak důležité je taky dneska aktivizace žen a boj za rovnoprávnost. Velmi děkuji kolektivu Združeny za jejich aktivitu a přípravu této konference, která je obsahem a tématy výjimečná. Těším se na inspiraci, zajímavé debaty a otevření některých nových témat souvisejících s intersekcionalitou. Ještě jednou děkuji a těším se někde osobně, doufám, na viděnu. My taky doufáme, že se s vámi uvidíme někdy i osobně a budeme se těšit a určitě děkujeme za podporu nadácie, bez které by v této podobě takýto rozsáhlej nebylo možné asi konferenci zorganizovat. Takže ten třetí ročník, hoci je takto netypický, hoci je online a boli tam isté výzvy, veríme, že bude aj tým najlepším ročníkom tej konferencie doposiaľ, pretože ten čtvrtý samozrejme očakávame, že to na ten tretí. Takže vám ďakujeme za úvodné slovo a príjemný zážitok teda pri diskusiách a pri zbieraní inšpirácie. Prajeme vám zatiaľ krásny deň. Ďakujem moc. Nasledanú. Tak, a aby ste si teda ukázali, nie takto na úvod, a popasovali sa s nejakými stereotypmi o feministkách a jedným z tých najčastejších, čo by ste povedali, že je taký najčastejší stereotyp o feministkách? No tak ten nejmodnější je, že jsou ošklivé. No tak to vidíte, že není vůbec pravda. A to si ještě neviděli náš backstage. Tak, takže to taky jsme se popasovali. Máte ještě nějaký formátor? Jsou to vlastně takový muži. Což může být. Nejsou dostatečně ženské. Tak. Jasný. A pojďme si teda možná definovat, co je a není ženské. Ale tady, že tady nenávidí muži. Nenávidí muži. Takže jsou muži, ale nenávidí muži zase. Jako... Takže vlastně nenávidí sami sebe. Možná proto, že jsou také krásné. Tak. Není lehké. Není lehké být feministkou. To je skoro až sprosté slovo, no, přijde. To je pravda. Máme tu cenu. A já si myslím, že jedním z takých častých takých stereotypů je tiež to, že feministky nemají zmysel pre humor. Já se s čím stávám. Tiež nevím, kde to ľudia nabrali. Ale aby jsme to hned takto na začátek rozbili, tak se k nám dneska pridá Lucie Jarkovská, která, jako mnohí víte, okrem toho, že je sociologička, momentálně působiaca na Institute pro výzkum inkluzivního vzdělávání na Masarykovej univerzitě, je aj komička a je vlastně jednou z dvou častí dua docentky, stand-upového dua. Takže Lucie tak nám tiež dneska pripája. Ahoj, Lucie. No, ďalší dôkaz, že feministky sú krásne. Ahoj, Lucie, ako sa máš dneska? Máš vypnutý mikrofón asi? Jo. Chci říct, že je to tajný, ale možná jsem muž. Je, oh, ne? Možná i muži jsou krásní. Ne, neverím. To si feministky určitě myslí. Ale Marči to velmi, velmi významně pokukuje spoza kamery. Takže. Tak jako se dneska máš, Lucia? Já výborně, já jsem přiběhla právě z otevřeného masážního salonu, takže si mám skvěle. Taká uvolněná příprava, všetka tréma z těba opadla, i když já si myslím, že asi nejsi moc trémistka. Nevím. Přemýšlím. Teď u těch onlineů je to takový zvláštní, že člověk furt vlastně doma. No, že vlastně ani nevidíš, pro kolik lidí vystupuje. Jo, nevidí svoje publikum a je to trošku jako, když si povídá sám pro sebe, takže... No tak. Nevíš, s kým se ztratí. Jo, nevíš, člověk aspoň jako nevidí tu zpětnou vestu, co může být a někdy. Teda hlavně asi při tom stand-upe je to někdy také, že když nevidíš, či sa tí ľudia smejú, ako reagujú, tak to môže byť také zložitejšie. Tak my sa tady budeme smáť určite. Áno. Tak ja mám pro vás nachystanou takovou zdravici. Takže vás srdečně všechny vítám na feministické konferenci. Jak už bylo řečeno, jmenuji se Lucie Jarkovská a jsem tu za duo docentky. Druhá půlka dua, Kateřina Lišková, se teď věnuje rozšiřování feministického vědění a vědomí ve své výuce na Fakultě sociálních studií. Takže z toho důvodu jsem tu dneska jenom sama.
ale chci moc poděkovat sdruženám za organizaci takto rozsáhlé akce v takto komplikovaném čase, jako je pandemie, kdy vás organizace čehokoliv stojí asi tak 10x víc úsilí. Protože nejdřív ji naplánujete, pak kvůli opatřením zrušíte, protože si řeknete, že se chcete rozhodně vidět naživo, protože přeci feministická konference je taky o vřelosti a lidském kontaktu a na online kašlete, protože to je takové divně studené, tak ji přesunete na jindy, zase všechno naplánujete, pak zase zrušíte, pak už to trvá nějak moc dlouho a vy se naučíte zažívat i vřelost a lidský kontakt přes obrazovky a displeje a feministickou konferenci teda nakonec online uděláte. A tímto chci vzdát velkou poctu všem kulturním a vzdělávacím akcím a festivalům, které to nevzdávají a udržují kontakt se svým publikem a nás všechny nějak drží ve víře, že až to konečně povolí, tak se budeme mít kam vrátit divadel, kin, na koncerty a podobně. Takže dík i za sdružení za rozhodně za výdrž. Tématem letošní konference je intersekcionalita. A protože duo docentky je popularizační duo, přemýšlela jsem, jak vysvětlit intersekcionalitu tak nějak po lopatě. A to třeba i těm, komu myšlenky feminismu zrovna k srdci nepřirostly. A napadlo mě vysvětlit to takhle. Intersekce je vlastně křižovatka, ve které se potkávají různé ulice. Vy se narodíte a nemůžete si úplně vybrat, na kterou z těch křižovatek a ulic, jak si spadnete. Může se vám stát, že se narodíte zrovna na tom, na místě, kde se protnou dva báječné výstavní bulváry prozářené sluncem, plné obchodů, které si sice v lockdownu zavřou, ale pořád září čistotou a vane z nich vůně drahých parfémů. A nebo se vám může stát, že váš život se bude odehrávat na průsečíku dvou ulic, kde v jedné došlo k havárii potrubí a v druhé se zřítil dům s narušenou statikou. A je sice vždycky samozřejmě na vás, je to vaše svobodná volba, jakou cestou se v životě vydáte, jenže je taky fakt, že podmínky k tomu, na které cestě, na které ulici potkáte, jak moc vám u toho nateče do bod, když tam třeba prasklo to potrubí, nedej bože kanalizace, nebo jak se vám zapráší kabáty, prostě úplně stejné nejsou. A intersekcionalita, když si ji tak představujeme, tak si ji můžeme představit i na jiných věcech, než jen na nějakých sociálních podmínkách. Úplně stejně se může týkat třeba blbosti. Když je někdo transfob, může být i mizogyn a k tomu ještě rasista. A tady na tom příkladu se nám zase hezky vyjevuje, jak ty osy, které se protínají, se nejen jako kdyby sčítají, ale i umocňují. Ale my se tu na feministické konferenci nesešli proto, abychom žehrali na průsečíky blbosti. My jsme se tu sešli proto, abychom hledali způsoby, jak si navzájem porozumět, jak se podpořit a jak nastartovat změnu. A já jsem měla takový sen, že bych na úvod feministické konference složila oslavnou báseň. Jenže ve skutečnosti mi skládání básně a vůbec poezie moc nejde. Takže jsem si říkala, co kdybych využila už dostupných prostředků a udělala nějaký upcycle něčeho, co už se možná zdá zastaralé a neaktuální. A stejně jako třeba neumím šít, ale občas, když něco tak trošku prostřihnu, zvláštně nakombinuju nebo nějak svážu, tak jsem schopná vytvořit i nějaký zajímavý model. Tak stejným způsobem, že bych si poradila i s tou oslavnou básní. A že bych právě při tématu intersekcionalita zkusila takový průsečík nějakého patriarchálního produktu a feminismu. A proto jsem si k upcyclingu vybrala báseň Jiřího Žáčka, K čemu jsou holky na světě. Já teď poprosím Martina, jestli by ji mohl promítnout a připomenout, čeho se ta báseň týkala. Ona se týkala toho, že holky jsou na světě proto, aby z nich byly maminky a páni kluci jsou tu k tomu, aby se svět točil vpřed. Tak my můžeme s takovou představou bojovat a hrozně se vztekat, ale můj nápad je, že můžeme takovou báseň právě upcyclovat, ona se tak periodicky, ona je obsažená v některých slabikářích pro první třídu a tak periodicky se vždycky na někdo narazí a vytáhne ji na světlo boží a projede to čas od času médií znovu a znovu, ale v tom slabikáři se stále nalézá.
Tak já mám tady takovou novou verzi, kterou případně můžeme rozdistribuovat a můžeme udělat nějaká erata, přelepit to v dotyčných slabikářích. Takže báseň se jmenuje K čemu je feminismus na světě? Na motivy básně Jiřího Žáčka napsala Lucie Jarkovská. K čemu je feminismus na světě? Aby nás neviděli jen jako maminky, abychom se všichni dokázali usmát na toho, kdo je malinký, aby nás měl kdo pohladit a nevyprávěl jen pohádku o bílých princích na koni, o zvonci, co na svatbě zazvoní. Proto je tady feminismus, aby náš svět byl v pořádku. Tak děkuji za pozornost u pondělní chvilky poezie a milé sdruženy, dokázali jste dát dohromady opravdu fantastický program. Moc vám, nám všem přeju, aby se to vydařilo, abychom našli spoustu inspirace k tomu, jak upcyklovat různé produkty patriarchátu, aby to bylo hravé, zábavné, produktivní a osvěžující. Ďakujeme, Lucie. Tak hlavne zábavné a osviežujúci bolo určite aj tvoj príspevok a tvoja básnička, ktorú si krásne pretextovala. Ja. A myslím si, že mali by sme to publikovať aspoň niekde na Facebooku. Ja si to nechám vytetovať. Takže vám poradím, když skládáte básne, tak třeba na internetu, teď jak je všechno online, jo, tak si môžete najít i rýmovač. Takže když nevíte, jak něco zrýmovat, tak tam dáte slovo a on vám vyjede rým. Vezmete si nějakou takovouhle básen, která se vám nelíbí a opět si můžete přepsat a jde to samo. Online svět je skutečně svět netušených možností. To by se mohli nějakou soutěž vyhlásit o nějakou básničku feministické konference, keď už aj takéto typy máme, tak by se dá to vyhladať. Ty rýmy. Takže mě už napadá jenom parafráza z Tedy Zázvorkové, že no a básnici nebudou mít co jíst. No ale tak zase zároveň je to také rovnostářské, že každý si může prostě zložit tu básničku podle svého vkusu. Já se obávám, že básnici už teď nemají co jíst. Jo, tak už je to dobu. Jo, asi to není úplně teraz také pozitivné pro básníků. Ale je pravda, že tohle je vlastně taková ta pravá esence intersekcionalismu, že každý si vlastně může složit básničku. Mm. Tak se moc těšíme. A Lucie, ty jsi si zkusila už nějak popozerat program konference? Alebo Ano, ale neskoušejte mě z něho. Dobře, ne. Já jsem hlavně pozorovala. Já vím, že teďka bude Kristýna Čajkovičová, takže na to se těším a ta vám to vysvětlí i trošku jako odborněji. A teda doufám, že nám všem to vysvětlí a jinak zas tak do detailu nevím, takže To pôjde, ja to moderujem a tiež to neviem úplne všetko, lebo je toho naozaj veľa, si myslím, čo je vlastne dobré znamenie, že stále je tam toho dosť a že človek si vždy niečo nájde, ale nedá sa to úplne zapamätať. Takže nebudem ťa skúšať z toho programu. Ale ty sama máš hodne skúsenosti s organizáciou rôznych feministických akcií, hlavne MDŽ, že áno, že to si organizovala už veľa krát. Tak vedela by si si nejak, pretože aj združení vlastne organizovali MDŽ, že sme mali tú prehliadku mesta Brna a tak ďalej. Ale teda asi aj ty dúfa, že budúce MDŽ sa už stretneme všetci osobne. No ja doufám. My sme letos vlastne nic neorganizovali, kromne toho, že jsem nachystala vtip. Takový můj zástupná činnost za veškerou činnost je chystání panenkových vtipů. A to je taková jako psychohygienická aktivita, o které jsem zjistila, že spousta lidí, zvláště matek, protože jsem v ní ventilovala různé mateřské frustrace o tom, jak dřív ještě byl ten svět v pořádku, že jsme měli jen ty dvě směny a druhou směnu jsme mohli dělat až po té první, zatímco teď musíme dělat pět směn naraz. A už jsme z toho trošku frustrované a unavené, ale i jiná témata a to mě docela zabavilo. Takže to bylo moje MDŽ, ale strašně mi to chybělo. Povidět se naživo a vyprodukovat něco, zase nějaký ten stand-up, který bychom s Káčou Liškovou měli naživo a uvěřili bychom, jak jsme schopné zkomunikovat věci, kterými se zabýváme.
Konečně byste viděli, že jako ty lidé na to reagují, pomimo to, že si vypnu kamery trebárs, aby jich nebylo vidno. Jasně, ale teda, a ty to zverejňuješ, že je to verejně dostupné, že jo? Ty ano, ano, máme Facebookovou stránku a Instagram, teď nově i Twitter, kde jsou jednak články, co píšeme, ať už úplně ty odborné, nebo takové popularizační, a taky různé jako vtipnosti, teďka jsou to převážně ty panenky, ale teď jsme měli vlastně na Akademia Film Olomouc v minulém týdnu, jsme měli obyvákový sit-down na téma věda a ženské tělo. On už zítra ho nazdílím na Facebooku, takže taky se budete moc pobavit. Je to takové svižné a zároveň doufám informačně napité. Takže na našich facebookových stránkách a Instagramu. A tak to je super, že aj keď sme takto online, sa deje hrozne veľa vecí. Že vlastne objavujeme nové formy seba vyjadrenia, či už sú to básničky, alebo sú to komiksy a podobne. A ja dám priestor ešte túto združenám, keby ste chceli niečo spýtať, alebo nejak prispäť do debaty, ale zároveň neviem, či ich tým nestresujem. Že ich ako vyzývam k slovu. No, ja som si chtěla určite zeptat, na co sa nejvíc teší na tom programu, ale asi nejvíc na Kristýnu Čajkovičovu, což je taková studentka, že? Ano, ano. Ne, já se právě hrozně moc těším z toho, že tam vidím prostě známá jména i neznámá, z toho, že vidím, že vlastně ten feministický svět žije jako komunita a vlastně to mě i nějak tak potěšilo na těch sociálních sítích, že jsem si třeba nikdy nemyslela, že se budu věnovat Instagramu a číst si o tom, jak má člověk ty věci na Instagramu dělat, ale že mě strašně něčím jako tak příjemně potěšilo to určitý síťování, že tam něco dáte, pak vás někdo sdílí, co vy vůbec nevíte, kdo je, pak se na to podíváte, zjistíte, že to je taky někdo, kdo dělá něco zajímavého a takhle se to na sebe jako nabaluje a občas vám přijde i nějaká zpráva, jako super, co děláte, nebo jsme vaše bývalé studentky a podobně, že z toho mám vlastně radost, že to jako dává smysl a že se to šíří a že to funguje jako komunita, že to není tak, co se byl trapnej, co by mě udělali. Mm-hmm. Na to kašlu, tomu teda like ne, dám. Jo, to je, mě to napadá vlastně, jak si hovorila, že to teda těž na to Kristýnu teda bude teraz, čo už pomalý k ní, tak jako premoskujeme, že já jsem pozerala zase nějakého, nějaké o vakcinácii a o očkovaní na COVID a nějaký pan doktor, paní doktorka, já už nevím, říkal, že najlepší je ta vakcína, kterou můžem dostat hněď, alebo čo najskôr. Tak to platí aj pre program tyto konferencie, lebo najlepší je to, čo právě teraz sa deje a tým pádom všetko je najlepšie. Určitě, určitě. A jako pro mě samotnou, často to na konferencích bývá tak, že člověk si něco navybírá, protože si myslí, že to bude hrozně zajímat a pak u toho třeba je přifařený nějaký příspěvek, o kterým jako se říká, to nevím ani co je. A pak často to jsou ty příspěvky, kdy si člověk otevře ty obzory. A něco nového se fakt dozví, a takže bych určitě vyzývala k tomu užít si takhle ten program s tím, že někdy je hezky, tak pojďme ven a jindy zas už jsme unavený z toho sluníčka, tak si pustíme, co zrovna je a podívejme třeba i na někoho, koho jako neznáme, takže těším se vlastně na spoustu těch lidí, který třeba jsem ještě neviděla mluvit nebo něco dělat. A to je super, že tu máme takú ďalšiu výzvu, mimo básne, ktorú Lucia vlastne teraz otvorila, a to je výzva pozrieť si niečo, čo ma na prvý pohľad nezaujme. A vlastne tak ako keby trošku challengeovať a vyzvať tie svoje, tú komfortnú zónu, ako sa to zobľúbou rozpráva. Takže díky moc, Lucie, za tieto výzvy. Ja také ďakujem. Díky moc za básne a pozdraví. Ať sa to fakt vydaří celý, ať to nepadá. Jo, hlavne internet nech drží. Tak díky moc, už si ještě zvýšil dnešného programu. Ano, díky. Ahoj. Tak jak pekne plynule nám to tu beží, tak už postupně se k nám pridá prvá, no skvělá společnost. Já si myslím, že dneska to je úplně strašná pohoda. Je to fajn. Já ještě předtím, než se Kristýna připojí a už tu je. Ahoj, kuku. Aj kuku má vypnutý mikrofon.
Čaute. Čau, čau. Tak ja ešte na úvod teda aspoň Kuku predstavím, ešte predtým, než ju vyzvem, aby sa ujala slova. Takže Kuku je absolventka genderových štúdií na CEU, Central European University, ešte v času, keď bola teda v Budapešti, tie staré časy. Kde to je? Kde sú tie časy? No. A zabýva sa teda kritickými rasovými teóriami, feministickou kritikou, zaujímajú potenciál pamäťových inštitúcií pri transformácii spoločnosti. Riadi sa heslom, že čo je osobné, je aj politické. Takže to máme niečo možno, čo máme asi všetky spoločné. A neverí v neutralitu poznania a poznávania. Takže to si myslím, že aj to sa môžeme všetci podpísať. A hlavne vzhľadom na to, že téma tato konferencie je intersekcionalita. Chceš niečo dodať, Kuku? Niečo, čo som zabudla, alebo čo by malo zaznieť ešte k tvojemu predstaveniu? A ja si myslím, že zatiaľ je to asi v poriadku. Ja môžem ešte bolím na to, že Kuku sa angažuje združená, že no. Tak vás si baví, jak to s ňou robím, dobre? Je to skvělá žena. Já nevím, jestli jí dnes jako žena, ale to někak nějak sama. Člověk. Osoba. Osoba. Dobré. Skvělá bytost, Kuku, super se tím jej pracuje a dneska jsem pak zvědala na to, jak ta přednáška bude, takže no pressure. Sa na to moc tešíme. Ja teda iba dodám, ešte predtým, než odovzdáme slovo, že Kuku bude rozprávať o tom, jak môže intersekcionálna analýza informovať naše politiky. A vy sa nebojte, budete mať priestor aj na otázky, takže kľudne kedykoľvek počas prezentácie alebo aj po nej posielajte otázky do chatu alebo teda do komentárov pod týmto streamom a mne to niekto prepošle na mobil, na Messenger a takže keď si budem pozerať do mobilu, tak to si tu nepozerám reelsy na Instagrame, ale pozerám si, čo teda pýtajú sledujúci a sledujúce. Takže Kuku, odovzdávam ti slovo a strašne tešíme na tvoju prezentáciu. Ja ďakujem za takýto honosný úvod a predstavenie. Ja na začiatok začnem takou výhovorkou, že vlastne je strašne ťažké si niečo pripravovať, keď neviem, kto na mňa pozerá a kto ma počúva. Tak ja dúfam, že to, čo budem hovoriť, bude zrozumiteľné pre všetkých, alebo aspoň prínosné. A keď tak dúfam, že sa budeme môcť porozprávať aspoň teda s Katarínou, s Majou a s Verčou po tej prednáške. Ja inak ďakujem teda za pozvanie na konferenciu a tiež sa moc teším na celý ten program a dúfam, že teda nesklamem vaše očakávania. A ja by som teda začala nejakou reflexiou intersekcionality a budem sa rozprávať o tom, akým spôsobom, možno začnem tak trochu negativisticky, akým spôsobom mám pocit, že sa intersekcionalita používa a nejakým zjednodušeným spôsobom nekritickým a aké limity nám to vlastne v nejakých našich politikách feministických alebo to, čo vlastne voláme, nejaké feministické politiky, môže také skratkovité používanie priniesť. A no na konci by som chcela, že by som sa zamyslela nad tým, akým spôsobom môžeme dostať nejakého pôvodného potenciálnu emancipačného, ktorý koncept má alebo pôvodne mal a akým spôsobom môžeme aplikovať takzvané v našom kontexte, čo tiež sú rôzne veci. Tak ja teda začnem. Mám pocit, že v súčasnej dobe zaznievajú nejaké pochybovačné hlasy hlavne v hodnosti používania intersekcionality ako analytického nástroja, či už zo strany odporcov rôznych emancipačných hnutí a snah, ktorí majú strach z prílišnej politickej korektnosti, pretože sa im rozpadáva pôda pod nohami, až po ďalších, ktorí nám vravia, že rovnosť už nastala a že problém nie je na ich strane a že presne, že prestane existovať, ako náhle ho my prestaneme vyrábať či naň poukazovať. Až k hlasom, ktoré vnímajú feministické kritiky ako čiastočné alebo odvádzajúce pozornosť od reálneho problému s tým veľkým P a či určitým spôsobom
problému prispievajú tým, pretože sa z nich ľahko stáva skôr marketingová kampaň alebo nejaký lifestyleový prvok. Ďalšie z kritík sa zase oslavujú tým, že nejakým spôsobom zase zasadzujú za to, že feministická analýza sa vzdialuje nejakým materiálnemu svetu a podmienkach, v ktorých žijeme, a preto sú nejaké výsledky tých analýz politicky nevyužiteľné alebo bezvýznamné. Ja by som na to chcela trochu reagovať tak, že podľa mňa je treba uvedomiť, že feminizmus je modernistické hnutie a že z toho vyplýva potenciál sklznúť do situácií, na ktoré už zmenené kritiky, teda nie všetky tie zmenené kritiky, niektoré sú pre mňa celkom nepodstatné, ale teda hlavne strach z nejakej depolitizácie a individualizácie ako trochu poukazujú na ten potenciál sklznúť tam. Už na počiatku nejakého feministického organizovania v centre stál liberálny subjekt ženy, ktorá sa dovoláva svojho volebného práva. Malo by nás teda prekvapiť, že potenciálne subverzívny radikálny prístup je tak ľahko komodifikovateľný individualizujúcimi silami a že emancipačné snahy a stratégie sú miestami tak ľahko transformovateľné ako nosič kapitálu a že sa z feminizmu stáva lifestyle. A teda otázka by mohla byť, či je teda chyba vo feminizme, ktorý nevie prekročiť nejaké svoje počiatky, alebo len nejaké jeho aplikácii. A či sa nám teda oplatí nejakým spôsobom sa stále venovať jeho kritike a nejakému zlepšovaniu, posúvaniu. Z môjho pohľadu jednoznačne je tak, že to nie je chyba vo feminizme samotnom. Feminizmus nie je jednoliaté hnutie ani myšlenkový smer a z rôzneho vývoja a genealógii môžeme vidieť, že má vysoký potenciál sebereflexe a kritiky, ktorú teda nesmerujú len von, ale aj dovnútra hnutia. Z môjho pohľadu už od počiatku narúša predstavy o možnosti existencie univerzálneho subjektu či o univerzálnej skúsenosti a nejakým spôsobom nejaký ten základný drive nám pomáha premýšľať nejaké naše sociálne reality, otvára dvere k chápaniu sveta skrz viacdimenzionálny model moci. Jedným z takýchto prístupov reprezentuje aj konceptualizácia termínu intersekcionality, kedy autorka termínu Kimberly Crenshaw predstavuje koncept, ktorý vo všeobecnosti má byť nástrojom na analýzu toho, ako sú niektoré sociálne identity alebo pozície vystavené v vyššej miere zraniteľnosti a väčšej nejakej miere vyčlenenia a k analýze toho, aké mechanizmy prispievajú k vylučovaniu niektorých a nie iných. Koncept vznikol, aby poukázal na to, že nemôžeme analyzovať napríklad gender v izolácii od iných kategórií. No a konkrétne Crenshaw reagovala na akýsi strach dvoch identitárnych paradigiem, a to ženského obrodenia afroamerického obrodenia, aby priniesla kritiku antidiskriminačných politík, ktoré vznikali na základe kritik týchto hnutí, ktoré nepracujú alebo neodborávajú zvýšenú zraniteľnosť afroamerických žien. Pôvodne teda tento nástroj vznikol, aby uchopil dynamiku a vzťahy, ktoré utvárajú skúsenosti na rozhraní gendru, rasy, triedy a sexuality, na analýzu toho, ako sa tieto kategórie vzájomne ustanovujú. Nástroj mal byť použitý na to, aby sme sa naučili, ako vzniká spoločenská štruktúra a spoločenské nerovnosti a ako vznikajú inštitucionálne nerovnosti. A rada by som zopakovala, že ide o autorku termínu či konceptu, nie myšlienky samotnej, pretože ako vieme, koncepty a teórie nevznikajú zo dňa na deň a nevyvíjajú sa vo vaku, nie je to tak, že niekto si sadne a rozmýšľa dva dní a vymyslí najlepšiu teóriu na svete, ale vznikajú postupne, nejak kvasia a teda tie tendencie poukazovať na špecifické skúsenosti alebo prežitko viacnásobne marginalizovaných žien je vo feministickom hnutí strašne dlhý. Také tie kanonické, môžem spomenúť činnosť kolektívu Combahee River, alebo Audre Lorde, alebo Sojourner Truth,
ktoré v diskurze už existovali dávno predtým, ako koncept intersekcionality vôbec vyplával na povrch. No a ak tie koncepty kvasia, tak koncepty existujú. A hoci intersekcionalizmus vznikal v kontexte USA, stal sa v určitý moment dominantnou paradigmou aj v akademickom feminizme v Európe. Možno aj v niektorých prípadoch u nás. No a s týmto pre mňa ako vznikajú určité otázky, ako preložiť koncept z jedného kontextu do druhý, bez toho, aby sme ho nejako neodtrhli od jeho pôvodu a aby naplnil svoj potenciálny zámer. Toto je nejaká otázka, ktorá je taká kolovky, bude položená celý tento príspevok a môžem sa pohnúť trošku ďalej. Takže tento príspevok sa pýta, ako nám intersekcionálna analýza môže pomôcť pri formulovaní feministických politík. Aby som to vedela trošku na správnu mieru, analýzu a politiku osobne nevnímam úplne ako oddelené sféry. Už len tým, akým smerom sa ako študentky, v mojom prípade, alebo akademičky pri svojich bádaniach vyberáme, je väčšinou motivované našou politikou. Tam, kam obraciame pozornosť, čo vnímame za dôležité, je proste informované politicky. Takže ja analýzu a politiku vnímam ako nejaké aspekty, ktoré sa navzájom ovplyvňujú a doplňujú. Začnem teda ale nejakým zamyslením sa nad intersekcionalitou ako analytickým nástrojom. A prvotne začnem trošku možno odbočím a zastavím sa na tom, trošku porozmýšľam nad tým, jak sa intersekcionalita ako analytický nástroj používa spôsobom, ktorý myslím, že nenapĺňa potenciál nielen politický, ale teda ten analytický, ktorý Crenshaw nejakým spôsobom zamýšľala. A akým spôsobom môže toto limitovať naše nejaké politické snahy. A nakoniec by som sa chcela trošku zamyslieť nad možnosťou použitia intersekcionality v českom alebo československom kontexte. Takže začnem trošku reflexiou identitárnych politík, ktorým sa venovala aj Crenshaw, aby sme pochopili proste, aký je nejaký ich mechanizmus, ktorý ona chcela prekročiť a možno akým spôsobom aplikovanie intersekcionality nejakým možno menej kritickým spôsobom neprekračuje to, čo by malo. Začnem veľmi prekvapivo, ale identity a kategórie sú politické. Ich význam sa vyjednáva, mení, neformujú sa na úrovni individua, existujú nie napriek, ale práve preto, že to dovolujú mocenské štruktúry. A aj zásluhou feminizmu a mojich feministických analýz vieme, že kategórie neodrážajú nejakú vnútornú pravdu o ľuďoch, ale sú sociálne utvárané. Nejaký význam moci vo formulovaní politických identít, ten, ktorý som spomínala, však často ostáva neadresovaný. Politické identity pôvodne vznikali z potreby definovať útlak ako štrukturálny problém a ako napríklad v 60-tych, 70-tych rokoch a zase v USA, ale postupne mám pocit, že sa dostávame od nejakého politicky informovaného porozumenia toho, ako moc a spoločenské štruktúry ovplyvňujú kategórie identít k nejakým psychologizujúcim a individualizujúcim vnímaniam identity ako nejakého seba určenia. Týmto spôsobom sa namiesto analýzy materiálnych podmienok útlaku stáva nejakou mainstreamovou reprezentáciou z feminizmu nejaký nástroj na expresiu individuálnej identity, možnosti voľby a slobody. Počiatky
Počiatočný impuls k kritike identite politik bola kritika konštrukcie subjektu, ktorá vychádzala z liberálnej filozofie. Takisto ako feminizmus, takisto napríklad feminizmus priniesol. Táto konštrukcia totiž nebola adekvátna na reprezentáciu marginalizovaných subjektov, bola vystavená na nie až tak neutrálnom subjekte, ktorým bol ako bielý muž, väčšinou Európan. Týmto nejakým spôsobom došlo k multiplikácii subjektov, ktorá mala zaručiť reprezentáciu skupín, ich potrieb a záujmov. To sa do určitej miery stalo, ale prichádzame na to, že reprezentácia nie je dostatočná a že inklúzia, ktorá nejakým spôsobom je naviazaná na túto reprezentáciu, vlastne je to inklúzia do systému, ktorý nás prvotne vylúčil a konštantne bude produkovať ďalšie vylúčenia, pretože je vo svojej podstate na tomto založený. Je teda otázne, či toto bolo cieľom identitárnych politík alebo nie. Keď sa dostanem k tej intersekcionalite, tak podľa môjho názoru veľakrát sa s identitami alebo s kategóriami, ktoré opisujú rôzne subjekty, používa práve takýto prístup, ktorý je depolitizovaný a skôr ornamentálny. Tým pádom používame intersekcionalitu len na menovanie nejakých identít bez teorizovania štruktúr moci, ktoré ich produkujú, myslím, tie identity samotné. Častokrát tak samotnú analýzu nahradí pouhé použitie slova intersekcionalita, takže namiesto analýzy iba vyčítame, uvedeme nejaký výčet kategórií a ideme ďalej. Týmto spôsobom je nejaký ako požiadavok na rozoznanie alebo uznanie použitý vo veľmi zjednodušenom kontexte uchopenia moci, kedy vlastne prichádza k stabilizácii stále toho jedného normálneho subjektu alebo jedného normálneho subjektu. Takým nejakým zlozvykom prichádza, že tie kategórie sa nejak tak vrstvia. Čo to znamená? Teda znamená to, že doplňujúce kategórie vrstviace sa napríklad na gender sú prilepené len k niektorým subjektom, skupinám a tie normálne sú videné ako nevyznačne analytické. Takže v prípade nášho kontextu, alebo tak to môže byť, hovoríme o napríklad prilepíme nálepku etnicity na rómske ženy, ale už o bielých ženách, českých alebo slovenských, na to tak trochu zabudáme. A tým pádom vytvárame taký ten ultimátny druhý odsudený, druhotný, marginalizovaný subjekt, do ktorého rómske ženy proste sú kvázi uväznené súdňom. Častokrát sa týmto pádom nejaká marginalizácia, zodpovednosť za marginalizáciu tiež presúva na znevýhodnených ľudí samotných a žiada sa, aby prebrali zodpovednosť za vyriešenie svojich problémov, pretože sú to ich problémy a nie nás všetkých. Pretože nejakým tým pridávaním kategórií len na tú jednu stranu nereflektujeme, ako tie kategórie sú sústavne, spoločne ustanovené. Ďalším problémom v bežných prístupoch je, že sa kategórie používajú tak, že už je dopredu jasné, sú dopredu definované a teda používame ich nekriticky a používame ich ako neutrálne popisovanie reality. Nevnímame tieto kategórie ako samotné produkty mechanizmu moci či ich nástroje. Nejaká identita alebo pozícia v štruktúre, tak nie je vnímaná ako výsledok procesov samotných, ale ako nejaký východiskový bod analýzy.
Toto podľa mňa nesúzni s pôvodným uchopením identity v intersekcionálnom prístupe, kde identity sú žité a zažité v svojej rôznosti a kategórie identity sú neustále ustanovujúce sa v procesoch. Už aj ako Lucia Jarkovská spomenula, tie križovatky, je to veľmi, veľmi obľúbený, alebo teda ako sa sama Crenshaw použila tú metaforu križovatiek, nás nabana na to, že si predstavíme proste dve cesty alebo tri cesty, ktoré sa pretínajú. Každopádne by sme nemali zabúdať na to, že na tých križovatkách je proste nejaký traffic, proste chodia ňou autá, idú z ňou rýchlejšie, pomalšie, z rôznych strán a podobne. Čiže tá dynamika, na ktorú sa často zabúda, podľa mňa aj kvôli používaniu tejto metafóry nejakého pretnutia sa, je veľmi dôležitá. Skrz nejakú takúto prizmu svet dostáva rozkúskovaný, rozdelený, vzťahy medzi jednotlivými časťami sú do istej miery dopredu jasne nastavené a z intersekcionality sa tak stáva skôr nástroj na zaručenie reprezentácie a diverzity, teda nejakých identitárnych politik, namiesto pokračujúcej analýzy analytickej aplikácie nástroja k analýze mocenských štruktúr. Takže v tomto prípade ja vnímam to, že sa vlastne neprekročilo to, čo Crenshaw sama nejako zamýšľala. Ďalším problémom, ktorý som nejak pocítila aj pri svojich snahách formulovať nejaké analýzy, je selektívny výber kategórií, ktoré pre rôzne kontexty môžeme použiť a akým spôsobom ich koncipujeme. Na jednu stranu sme priznali, že kategórie sú sociálne konštruované, na druhú stranu ich používame ako nemenné a tým pádom ich reifikujeme, teda potvrdzujeme a opätovne materializujeme. Ja sa k tomu dostanem a trošku to rozvediem, pretože toto asi mohlo byť trochu zhustené. Ale ešte som chcela povedať, že takto formulovaná analýza potom limituje možnosti politik, ktoré môžeme formulovať. Politiky založené na takomto oddelení sveta formulujú skrz to, že sme skupina niekoho rovnakého, že zdieľame svoju identitu 100% a neodráža realitu a komplexnosť našich životov. Na druhú stranu oddeluje od seba jednotlivé boje, do čím ďalej, tým viac nejakých špecifických programov a nehľada prepojenie medzi nimi. Podľa mňa nás intersekcionalita navádza k združovaniu sa na základe nie toho, že v určitom kontexte zdieľame postavenie alebo identitu, ale na základe toho, alebo na základe toho, kto sme, ale na základe zdieľaných morálnych a politických hodnot, alebo teda mohla by. A v tomto prípade napríklad by to mohlo byť, v tomto prípade by to mohla byť napríklad sociálna spravodlivosť, rovnosť, inklúzia a podobne. Mám pocit, alebo teda, čo som tým chcela, teraz som povedala proste, čo intersekcionalita podľa mňa nie je a akým spôsobom je nejako povrchne používaná. A čo teda je, čo si teda mám, teraz by som mala zodpovedať otázku, čo si teda predstavujem pod nejakou ako dobrou ukážkou alebo dobrou praxou uplatnenia intersekcionality. Pre mňa v analýze uplatnenie intersekcionality znamená, že hľadáme spôsoby, akým sú kategórie utvárané jedna druhou. A je to, vedie nás to ku komplexnejšiu uchopeniu moci, systému moci. Ja som si na toto pripravila taký príklad, bo mohla som to hodiť do prezentácie, prepáčte, že som to tak neurobila, ale v úvodnej fotografii môjho príspevku je fotografia z bratislavského pochodu Black Lives Matter solidárneho, kde na pomník Andreja Hlinky v Bratislave bolo napísané heslo Roma Lives Matter,
A ja som sa teda tak nad tým zamýšľala. Táto vec má proste niekoľko rovín. Na jednu stranu robiť analogiu útlaku Rómov v našom kontexte s Afroameričanmi môže byť riskantné. A keď nebude použité s dostatočnou reflexivitou a opatrnosťou, tak môžeme viesť k racializácii Rómov a ešte väčšej marginalizácii z tejto skupiny ľudí. Avšak z môjho pohľadu nepríde zaujímavé, že ľudia hľadajú nejakým spôsobom prepojenia medzi rôznymi politickými programami skupín a ja sa asi musím vrátiť o dva kroky dozadu. Čo som tým chcela? Nejakým spôsobom nadviazať na svoj bod, ktorý som povedala predtým, že selektívny výber kategórií, ktoré pre rôzne kontexty môžeme použiť, nám vlastne limituje vo formulácii politík. Ja som v nejakom svojom intelektuálnom živote narazila na nejakú ako nevolu koncipovať koncept rasy v našom kontexte. Ktorý som považovala za strašne dôležitý. Na jednu stranu si uvedomujem, že táto motivácia je veľmi ovplyvnená nejakou dominanciou angloamerického feministického diskurzu aj v našom kontexte. Na druhú stranu mi prišlo, že nedostatočné uchopenie toho, akým spôsobom je rasizmus prezentovaný českej alebo slovenskej spoločnosti a bez toho proste nepôjde. Preto takéto nejaké prepojenia medzi bojmi rôznych skupín ľudí mi prídu zaujímavé. Mám pocit, ako k čomu nás to zavezuje je, že namiesto toho, že budeme hľadať stále marginalizovaný subjekt, my sme sa mohli poučiť už z rôznych kritík z iných kontextov, ako je aj kritika bielosti a tým pádom ju nejako inkorporovať do našich vlastných politík. V tomto prípade teda samotný nápis nie je len nejaké zvolanie k solidarite s Romami samotnými, ale tiež ponúka nám nejakú analýzu toho, ako ako bielosť funguje v českej alebo slovenskej spoločnosti a pre feministky, ako to môže byť zaujímavé, je, že by sme sa pozerali, akým spôsobom gender utvára práve nejaké rozdielnosti medzi skupinami ľudí pozdĺž etnické skupiny. Ja som sa trochu zaduchala a možno Katarína, prosím, pomôž mi. Ja to mám i taký. Áno, my sme totiž to neboli v tom streame, takže my sa pripájame. Áno, takže čím potrebuješ pomoc? Povedz. Ja som sa trochu zamotala, takže sa chcem s tebou teraz trochu porozprávať. Dobre. Ja si myslím, že fajn, ja mám inak pripravený na nehoky, my hovorili, že majú otázky. A ja by som to možno, lebo to bude také hodne ako hutné, že jo, že si veľa vecí strašne povedala a ja si myslím, že nás nesledujú len ľudia, ktorí sa venujú proste sociálnym vedám, že by sme to trošku ako rozplietli tie veci a možno dali nejaké príklady k tým vlastne pomenovaniam, pretože podľa mňa si dosť trefne pomenovala kopec vecí a že bolo by fajn ich stiahnuť aj nejakým reálnym príkladom, ako si sa pokúsila napríklad s tým Andrejom Hlinkom. Aj k tomu by sme sa mohli ešte dostať kľudne. Mňa napadlo, že by bolo fajn aj povedať, že kto bol Andrej Hlinka potom, lebo si hovorila, že to nemusí naše publikum úplne poznať. Ale
Možno by som začala od začiatku, ako jak som to vnímala, tvoju prezentáciu, tak si vlastne hovorila od začiatku o tých limitoch, ktoré bývajú definované na jednej strane ako vlastne nejaká prehnaná politická korektnosť, ako častokrát pre mňa formulované otázky, akože who can keep up, kto vie udržať proste krok s tými ďalšími identitami, s tými ďalšími pomenovaniami, koľko je genderov, proste rôzne ako zásadné otázky, ktoré sa pýtajú zásadní ľudia na eventoch, kde nemajú čo robiť. A na druhej strane, ale vlastne ja vidím aj v tej, a vlastne ako to aj naznačuje, že vlastne nejaké rozmelnenie toho subjektu feminizmu je potom problematické v tej politickej reprezentácii. A ja sa ťa chcela spýtať, lebo ja som natrafila v jednom texte, ja sa strašne ospravedlňujem všetkým, že som hrozne, ja keď si nemám tie poznámky pred sebou, ja nepamätám si tie mená, ale v jednom texte, kde vlastne písali o svojej skúsenosti nebiele akademičky vo výuke, ktoré učili proste na prevažne bielej univerzite predmety týkajúce sa vlastne rasy, etnicity a podobne, tak hovorili o pozícii politického esencializmu. To znamená, že oni vlastne ako rešpektujú to, že je dekonštruované, že tie pozície sú vlastne ako sociálne dané, ale zároveň si volia nejakú cestu politického esencializmu práve preto, aby boli nejak, aby mali možnosť argumentovať na úrovni, ktorá je zrozumiteľná, povedzme, aj pre tých ľudí, ktorí sa do hĺbky nevenujú proste feminizmu, feministickej teórii. A ja vlastne rozmýšľam nad tým, ako to môže fungovať, alebo máš nejakú predstavu, ako to môže fungovať, že vlastne na jednej strane, pretože ja tomu rozumiem, v istých momentoch mi je to jasné, napríklad v prezentácii ako teplých tém, kde sa rozhodneme nejak komunikovať o istých veciach, ale vlastne tuto to ide, ako keby mne to strašne vnútorne ako bojuje, že na jednej strane pripustíme nejakú ako úroveň alebo nejaký rozklad tej subjektivity, ale na druhej strane si povieme, že ju budeme teda ako používať, alebo neviem, či ja tiež dobre viem sformulovať, pretože si myslím, že o tejto intersekcionalite sa baviť je fakt ťažké, tak ja sa ospravedlňujem našim divákom a diváčkam prípadne. Ale či si nad tým nejak ako uvažovala, ako to vlastne, pretože je jedna vec, ako pristupujeme k tým identitám a k tým ako mocenským štruktúram v nejakých analytických článkoch, že áno, keď sa venujeme ako vedecky, akademicky, a ako potom s tým nakladáme vlastne v tej praxi, že ako sa k tomu vlastne dostať. No tak pre mňa vôbec ten impuls toho, že nejaký koncept vznikol na to, ktorý hovorí, proste pozrite, tú kategóriu máme premyslenú, vieme, že to nie je esencia, ale proste je to politicky vyznačné a v istých kontextoch proste o tom hovoriť v týchto reláciách musíme. Je asi ako nieko veľa vravné. Čo si ja myslím je, že ako problémom nie sú asi kategórie samotné, ale to, ako ich vnímame, že často ich vnímame presne ako obraz nejakej esencie a určitých ľudí do nich zavreme. A že sa ďalej nevenujeme tomu, akým spôsobom možno sa tá kategória utvárala. Napríklad, myslím si, že kategória rasy je hodne príznačná, pretože vlastne rasizmus a nejaká konštrukcia rasy bola založená na tom, že na nejakom biologizujúcom porozumení rozdielnosti medzi ľuďmi a práve tá biológia tomu dala taký punkt znemennosti a na základe toho legitimovala strašne zlé veci. Každopádne, na druhú stranu, počas druhej svetovej vojny vlastne prišiel veľký shift, nejaká zmena ku konceptualizácii rozdielnosti v termínoch etnicity. A zrazu sme sa prešli z nejakej sféry biológie do sféry kultúry. Každopádne, aj v našom kontexte, potom tie etnické kategórie boli vnímané ako tak zažrané a tak nemenné, že vlastne sme sa nedostali nikam ďalej, ale odmietli sme nejakú možnosť rozmýšľať nad rasou. Čo tým chcem povedať je, že ešte, alebo teda čo myslím, že je dôležité, je, že ja vôbec nevnímam identitu
identitárnu politiku ako úplne to najčernejšie zlo. Ja si myslím len, že by to nemal byť koniec nejakých našich politických snah. Ono je ťažko rozmelniť nejakú skupinu ľudí, pokiaľ tie skupiny rozprávajú z nejakej pozície útlaku, pretože a v tom prípade to pomenovanie tej skupiny neodráža nejakú esenciu tej skupiny, ale nejakú možno neviem teraz správne slovo, ale odráža to, jak tie štruktúry vyzerajú. Čiže ako je to skôr pomenovanie tých štruktúr samotných ako tej skupiny. Mňa ešte teda, ak si dovolím si ešte zobrať slovo, tak ďalší prístup, ktorým som sa stretla, kedy sa v praxi pokúša teda nejak vysporiadať s intersekcionalitou, je práve ako tá oblasť toho gender mainstreamingu, čiže to, čo je ako keby možno z jednej veľkej časti si dosť ľudí, ktorí sa vo feministických kruhoch nepohybujú, predstaví ako to, čo je vlastne feminizmus, je snaha o nejakú genderovú rovnosť v organizáciách, inštitúciách, ktoré proste prichádzajú častokrát aj zo strany ako tie snahy zo strany Európskej únie. A tam vlastne teraz ako tiež som mal pocit, že sa s tým nevedia úplne vyrovnať, alebo to skúšajú vlastne, vidia, že tá intersekcionalita je dôležitá, ale strašne sa boja toho, že sa im stratí ten subjekt a že vlastne nebudú schopné vytvárať nejaký tréning, ktorý by reálne mohol potom byť pochopiteľný pre širokú verejnosť. A vlastne tam sa zase stretávam s nejakým ako prístupom gender plus. To znamená, že gender je niekde ako v strede a teraz my sa pozeráme aj na tie ostatné kategórie, keď to tak poviem, identity, s ktorými sa ten gender stretáva, ale stále centrujeme ten gender. Máš pocit, že toto je nejaká cesta von, alebo cesta k tomu aktuálnemu, alebo nejakému kompromisu medzi tým subjektom a nejakým intersekcionálnym prístupom v praxi? Ako podľa mňa si by sme si museli ako povedať, na jakej úrovni sa rozprávame a pokiaľ sa rozprávame na úrovni politik Európskej únie alebo komisie, tak tam samozrejme asi k nejakému rozmelneniu subjektu proste nedojde, pretože asi právo a nejaké antidiskriminačné politiky proste počítajú s tým, že to budú mať. Hej? A to nehovorím, že tie politiky proste nemajú nejaký možnosť zlepšenia života všetkým, ale práve že asi hovorím, vlastne som to povedala, že práve všetkým ten život sa proste nezlepší, zlepší sa iba ten život tým ľuďom, ktorí sú definovaní. V tých politikách a na koho sú namierené. Takže v tom prípade musí nejaký zákonodarca rozoznať existenciu, uznať existenciu tejto skupiny a podobne. A dovtedy už ako ubehne strašne dlhý čas, odkedy ako nejaká nerovnosť alebo marginalizácia vznikne, až kým to prejde do nejakej takéto veľkej politiky. Ja asi nemám, moja politika asi nemá cieľ miery na takúto úroveň. Ja skôr rozmýšľam v intenciách nejakého grassrootového organizovania alebo nejakého ako organizovania z dola, z nejakej každodennej praxe feministickej, kedy vytvárame vlastné priestory, kde sa týmto veciam môžeme možno vyhnúť, pokiaľ ich vieme vôbec zadresovať. Tiež ich musíme nejakým spôsobom uznať a preto si myslím, že tá analýza je pre nás dôležitá. Tak vlastne, keď možno to rozumiem tomu správne, že vlastne hovoríš, že na tejto úrovni, pokiaľ sa už dostávame do nejakého ako oblasti nejakého práva, právneho subjektu, práva, nejakého právneho diskurzu, tak vlastne ako keby dochádza nutne k nejakému zabetonovaniu tej identity, že áno, pretože proste musí byť nejak pomenovaná, musí to byť nejak vyjadrené jazykom a musí to byť presne definovateľné. No tak áno. Áno, a tiež je to ako... proste vychádza to aj z toho, že všetky tieto štruktúry, ako je štát a proste teraz Európska únia, všetky tieto národné alebo nadnárodné štruktúry, proste s tým pracujú, že majú takto ovečky, ktoré proste im môžu dať punc proste občana alebo nie.
a starajú sa o nich. Viac nejako, alebo ich nejako kontrolujú, nejako ich proste presúvajú a podobne. Ja viem, že najradšej by som bola proste, alebo takto je, treba si uvedomiť, aké limity táto konštelácia má a proste, že niektoré neprekročí. A preto ja vnímam aj, že organizácia feministická by mala nastavať na viacerých úrovniach, pretože toto má limity, ktoré neprekročí. Takže áno, nemám to tak, že to musí byť jasne definované aj kvôli tomu jazyku, aj kvôli tomu, že ide o právo. A hlavne právo je nejaký normatívny nástroj, takže tam ako normatívny zmysle, že tam proste musí byť jasne definované, čo je čo a čo to nie je. Super. Ja teda dúfam, že ste ja ťa nechcem ako spochybniť tými otázkami, ale tak ako ja sa len pýtam, alebo nejak ako sa snažím v tom aj zorientovať ako vo vzťahu k nejakej praxi. A mňa ešte teda zaujalo, čo by možno bolo fajn, keby si to vysvetlila, hoci mne sa to zdalo ako veľmi dobrý point, ale možno ty si vlastne povedala, že analýza a politika nie sú oddeliteľné. Že vlastne nemôžeme pozerať nejak analyticky, neutrálne, nezávisle, bez toho, aby sme reflektovali svoje nejaké politické, alebo aby sme do toho preniesli vedome či nevedome nejaké svoje politické postoje. Vedela by si to nejak uviesť na nejakom príklade alebo objasniť, ako tie veci spolu súvisia alebo ako sa nutne ovplyvňujú? No tak v prvom rade tak ja si myslím, že už len vôbec to, že je v dnešnej dobe institucionalizované niečo ako gender studies dosť tomu napovedá, pretože tiež ako aj na poli vedenia prichádza k rozdeľovaniu disciplín a nevzniklo to bez nejakej alebo takto, ako tomu akademickému vedeniu predchádzala nejaká politická snaha, politická práca. Takže už ako minimálne v tomto. Na druhú stranu, ako v nejakej mojej praxi alebo mojej skúsenosti, to znamenalo to, že ja som sa najprv rozhodla, že chcem nejakým spôsobom adresovať a analyzovať rasizmus a potom som sa nejakým spôsobom štrukturovala svoju, ako je to diplomová práca, že jo, na jednu stranu to nie je nič veľké, na druhú stranu, ako keď tým človek prejde, tak tým straví veľa času a je to takého dieťatko. Takže tam som sa ja rozhodla proste, že chcem adresovať nejakým spôsobom rasizmus a na to som si vravela, že proste potrebujem do svojej analýzy dostať kategóriu rasy, aj keď v našom kontexte proste som sa stretovala s tým, že to nie je vhodný nástroj na analýzu, pretože v prvom rade som dostávala reakcie typu, že česká spoločnosť je vlastne ako rasovo jednoliatá, čo si teda nemyslím. Ako aj keby to bola pravda, tak na druhú stranu aj bielí ľudia majú nejaký ako rasový identifikátor, že jo. A na druhú stranu práve s nejakým strachom toho, aký následok by to mohlo mať, keď niekoho, ako, keď sa na niečo pozerám skrz rasu, práve ako jak som hovorila, že vlastne tu máme tú etnicitu ako nejakú náhražku tej rasy a vlastne ako hovoríme o tej kultúre a nehovoríme o biológii. No pokiaľ pokiaľ by sme opustili nejaké ako ako rigidné vnímanie toho, čo rasa ako analytická kategória nám môže priniesť, tak vlastne vieme prekonať tieto kritiky, ktoré ukazujú, alebo ako ukazujú na možnosť toho, že vlastne mnohým ľuďom môžeme nejakým spôsobom ublížiť, alebo ako, že ich znova budeme racializovať a znova nejakým spôsobom zamrazíme nejaké vnímanie o nich.
To by bude, protože to by přišlo strašně zaujímavé, na to jsem se vlastně chtěla spýtať. A to je ten vzťah rasy a etnicity v tom česko-slovenskom kontexte, protože mě přijde, já mám někdy, protože tiež sa niekedy týmto mám venujem, tak mi to príde, že vlastne tým, že hovoríme o etnicite, zakrývame to, že sa jedná o procesy racializácie, že to je vlastne ako, nehovorím, že to je jasné, nemôžeme prebrať všetky koncepty treba z nejakého severoamerického kontextu a teraz ich proste iba prilepiť na nás. Musí sa tam jednať o nejaký preklad alebo o nejakú diskusiu ďalšiu, ale zároveň mi príde, že takéto krkolomné držanie sa etnicity, ktoré proste v tomto stredoeurópskom priestore máme, vlastne iba zakrýva skutočnosti tie rasistické štruktúry spoločnosti. Áno. Ja som vlastne iba zopakovala to, čo ty si povedala, ale ako je to pre mňa, ja som nad tým aj veľa vlastne rozmýšľala, aj som sa s tým musela nejak vyrovnávať pri písaní, že jo, lebo... Ja len ešte... Ďakujem, že takto krúžiš okolo toho a že mi pomáhaš sa vlastne dostať k niečomu, čo som chcela povedať, pretože mi bolo ľúto, kebyže sa mi to nepodarilo. Vlastne ako mojím cieľom tej prednáške bolo nejako predstaviť to, že presne ten koncept intersekcionality sa nejako preklápa a vlastne my by sme nemali len sa to ako preberať nejaké ako teórie, ktoré sa na nás valia z úplne z iných kontextov, bez poznania toho, čo sa deje priamo u nás. A myslím si, že ako z tej intersekcionality sa to tak stalo, že ako hej, tak si tu zoberme teda tú intersekcionalitu, ale vlastne ako neviem, do akej miery sa ten moment, ako nemám prehľad o nejakom, nejakom aktuálnom výskume, takže ako výskume plurále, hej, celkovo na českých univerzitách alebo výskumných pracoviskách, takže nechcem hovoriť, či je to aplikované alebo nie, hej, ja tu nie som od toho, aby som tu niekoho súdila, proste podľa toho, aké metodológie si vyberá, ale no vlastne tá intersekcionalita sa práve zobrala, myslím, že sa používa ako nejaká postižení ako nejaký, nejaká kategória, ktorá na základe ktorej sa, alebo s pomocou ktorej sa analyzuje nejaké intersekce gendru a podobne. A etnicita sem tam, avšak väčšina tých nejakých scholarship, alebo teda analýz vzniká ako taký ako tu vznikne hlavná analýza gendru a gendrových režimov v Československu a vedľa toho tuto niekde vznikne ako analýza skúsenosti romských žien v Československu a nie sú nejako prepojené. Toto mňa nejakým spôsobom ako prišlo ako nedostatočné, alebo ako nedostatočné, ne, že by som teraz vravela, že tí ľudia robia zlú prácu, ale skôr tak, že pre mňa z mojej osobnej aj politickej nejaké ako orientácie som si vravela, že proste by som chcela prepojiť nejako tieto dve tela výskumov. Preto myslím si, myslela som si a myslím si aj teraz, že práve nejaká kriticky ustanovená kategória rasy ako nejaké analytické kategórii k tomu pomohla. Mne ešte vlastne prišlo zaujímavé, ako si spomínala to, že rasa je aj tam, kde zdanlivo není. To znamená, že ako my sme tu všetci bieli, takže vlastne netreba tu analyzovať nejakú racializáciu alebo nejaké procesy etnizácie, pretože evidentne sme tu všetci bieli, čo je ale vlastne iba odrazový mostík, kde sa môžeš, ako nie teraz tu, že by sme boli priamo v tomto priestore, ale myslela som, ako akýkoľvek priestor si človek vyberie na skúmanie, či je to napríklad školní třída, alebo proste je to nejaký ako iný terén, tak vlastne, ako keby ten, tak není tam to nutkanie sa tej téme venovať, pretože vlastne ako všetci sú tu bieli, ale to je presne, to mne príde ako strašne dobrý príklad toho, čo si ty hovorila, že vlastne ako keby to je ale výsledok tých procesov. To není proste ako keby esenciálne v sebe, ale to je výsledok tých procesov, na ktoré my sa môžeme pozrieť, ako sme sa k tomu dostali, že sme tu vlastne všetci bieli. Áno, ale teraz zase v nejakom fiktívnom teréne. A že mňa, čo mi na tom ešte, na čo sa chcem spýtať, je vlastne ako keby, ja ty si to spomínala, nejaké ako skúmanie tej whiteness, tej bielosti, ktoré ale zároveň ako keby je tiež na takých, nechcem povedať, že v rádkých nosičkách, ono už sa to pomerne ako rozbieha, ne úplne u nás, ale už sa to ako, alebo teda neviem o tom tak do detailu, ale je to niečo, čo napríklad v tom severoamerickom priestore už je nejakým spôsobom ustanovené
ale zároveň je to aj pomerne kritizovaný koncept, pretože za to napríklad, že opäť raz centruje tu ako keby bielú skúsenosť. Ako to vnímaš ty, alebo ako by si sa k tomu postavila? Jako, takto, whiteness, alebo teda bielosť, budeme to nazvať bielosť, budeme to dostávať do jazyka slovenského, českého. Takže podľa mňa bielosť funguje ako norma, ktorá štruktúruje, práve jak si povedala, ale štruktúruje strašne veľa vecí. Takže pokiaľ my ju nebudeme analyzovať, tak prichádzame o veľkú časť pochopenia toho, jak štruktúry fungujú a tým pádom ako nebudeme schopní ako formulovať tie politiky správne tak, aby sme dokázali prekonať centralitu tej bielosti. Samozrejme ako to, že ako sa neudrží gender studies, ale vznikajú nové nejaké výskumné strediska na štúdium whiteness. Ako samozrejme aj v tomto všetkom podľa mňa tá bielosť samotná je vidieť. Každopádne, ja som sa s podobným nejakým argumentom stretovala, aj keď som sa rozhodla analyzovať nejakú skúsenosť romských žien v Československu, kedy mi bolo povedané, prečo ja ako biela žena proste tuto znova si zoberám romské ženy ako nejaký subjekt, ktorý ja skúmam. Je to niečo, čo samozrejme ako by mohlo byť problematické. Snažila som sa to ako nejako vybalansovať a balansovala som to práve tým, že som sa snažila analyzovať tú intersekciu toho, ako práve ten gender pôsobí nielen teda na biele ženy, ale aj na tie romské, aj je to v súťažnosti. Takže tam som využila proste, hej, využila som celkom ako prvoplánový príklad, ale mne to pomohlo proste definovať nejaké prístupy, ktoré by som asi inak nevedela, pretože som sa nemala o čo oprieť v tom scholarshipe. Ale tak, aby som nejako neklamala úplne, tak ešte aby som možno dala nejaké odporúčanie na čítanie, tak autorky ako Angela Koče alebo Aniko Imre alebo Ester Kovač, ktorá vystupí aj na feministickej konferencii v budúcnosti, v budúcich dňoch, tak pracujú s týmito konceptami a pozerajú sa na to, ako sú Romovia racializovaní a jak v tom gender hrá úlohu. No, čo som tým chcela ešte ako ďalší point, ktorý som chcela povedať a nezvládla som, pretože som sa zasekla, takže ďakujem za rozprávanie. Čo si myslím, že nám tieto analýzy strašne môžu pomôcť pre teda tú politiku feministickú je, akým spôsobom nahliadame na to, čo teda budeme riešiť a čo nie. Hej, v prvom rade, alebo takto, akože či proste budeme budovať solidaritu na základe toho, že neviem, v okupovanej Palestíne proste sú tie šteplí ľudia a ženy a preto proste nechceme, aby boli okupovaní, čo mi príde krátkozrak, pretože tam kopec iných ľudí, ktorí sú podrobení ako rovnaké opresie, ale namiesto toho sa si ako pozrieť, ako je napríklad gender a sexualita využívaná na to, že Palestíncov oddeluje od Izraelcov a ako ich dehumanizuje, a ako niekoho hierarchizuje hodnotu ich životov proste na nižšiu a ako zvyšuje tu ich zraniteľnosť. Takže práve to sú asi to sú tie mechanizmy, ktoré mi prídu ako analyticky potom veľmi prínosné pre formuláciu ako nejakých solidárnych politík. Presne, nie sme to isté, neprežívame to isté, naše skúsenosti sú iné, každopádne tie mechanizmy proste fungujú veľmi podobným spôsobom a preto si myslím, že je to niečo proste feministický problém, hej. To je vlastne zaujímavé, že to redefinuje, alebo že vlastne to je definícia predsa solidarity. To, že som solidárna s ľuďmi, ktorí majú nejaký údel, ktorý ja možno nemám, ale cítim pre nich, alebo teda cítim, ako mám v lepšom prípade, alebo nejakým spôsobom viem sa vzťahnuť, skúšam možno pochopiť tú ich skúsenosť a na základe toho vytvárať priestor, kde ja môžem
kde ja môžem konať. Strašne sa chcem vyhnúť slovu pomoc, lebo to je si možno moje najmenej obľúbené slovo, ale takto nejak možno vlastne aj tá intersekcionalita môže fungovať? Ako určite áno. Ja si myslím, že to je práve akože je to nástroj na ako akože urobenie jasných ako spojení a vzťahov medzi ako tými skúsenosťami. Každá tá skúsenosť, ako nemusí byť tá skúsenosť rovnaká, je to príklad proste opresie, ale tie mechanizmy proste sú buď podobné, alebo sú to tie isté mechanizmy, len sa ako v určitých kontextoch proste tvare trošičku inak. Je to ako žijeme proste, že alebo takto, ešte ako mne to pomáha formulovať proste solidaritu aj ako nielen so skupinami ľuďmi, ktorí ako nie sú ja, ale samozrejme aj presne aj s politickými nejakými struggles všade rôzne po svete a vnímať, akým spôsobom ja napríklad čerpám z nejakého globálneho usporiadania a iní ľudia ako nie. Čiže tiež mi to podľa mňa pomáha nejako riešiť škálu problémov alebo toho, čomu sa ja môžem vyjadriť, pretože veľakrát mám pocit presne, jak si tu predtým hovorila, akože tak keď je tu proste 10 kategórií, tak ja sa k tomu nemôžem vyjadrovať, pretože ja zo svojej pozície sa nemôžem vyjadrovať. Ale proste keď si zamyslím a vnímam, ako opresia tohto človeka je formovaná mojim postavením a akým spôsobom je naša situácia možno porovnateľná alebo aké sú tam spojenia, tak to vlastne ako mám pocit, že niektoré použitie intersekcionality skôr prúdia k tomu, aby sa ako všetko rozprchlo do rôznych kategórií malých, čo per se nemusí byť zlé, pokiaľ vieme stále, aké sú medzi nimi spojenia a ako sú poprepájané. Čo podľa mňa tá intersekcionalita pôvodne mala za cieľ nejakým spôsobom formulovať. Ja teda skúsim ešte dopýtať. Mne príde, vlastne, ty keď hovoríš, že mechanizmy sú rovnaké alebo podobné, čo myslíš tými mechanizmami? Myslíš ako tie formy útlaku? Ako vlastne, alebo čo presne ty myslíš? Ja napríklad vnímam aj tú racializáciu ako nejaký mechanizmus, hej? A akože sú to mechanizmy ako vytvorenie rozdielu, povedanie, že niečo je lepšie ako druhé, centralizovanie bielosti, ako byť bielý v centrálnej Európe alebo vo východnej je niečo iné ako v Amerike a keď ja dojdem do Ameriky, tak tú svoju bielosť asi čiastočne proste stratím, hoci kým neotvorím ústa, tak možno úplne nie, ale keď začnem rozprávať po anglicky, tak všetci budú vedieť, ako, že som z Ruska, že jo? To by si ale spomínala svoje skúsenosti s pobytom na západnej Európe napríklad. Takže mechanizmy, ako pre mňa tie mechanizmy, tie ako univerzálne, jak to ja chápujem presne, ako vytváranie rozdielnosti medzi ľuďmi a nejaká hierarchizácia na základe týchto rozdielov. A pre mňa to asi funguje, ako nehovorím, že to je jediné, to je, ako to ja asi vnímam momentálne túto čas svojho života a nejakého intelektuálneho. Takže pre mňa presne je to to rozdelenie ľudí, hierarchizácia a na základe ktorej proste sa niekto stáva ako tým centrálnym subjektom, ktorý je chránený zákonmi, má zdravotné poistenie a všetko a ten druhý proste ostane na ulici alebo za hranicami a proste je úplne dehumanizovaný. Takže ako mne príde ešte teda, už sa mám za chvíľu kratý čas, takže tak, ale čo ešte teda mne strašne relevantné na tom všetkom, čo si povedala a čo si spomenula teraz aj v tom poslednom príklade, je to, že keď ja som tu v Česku biela momentálne, ale presuniem sa niekam inám, tak tá moja bielosť alebo to moje postavenie sa mení, že mne strašne zásadná príde na tom ako keby tá kontextualizácia, to, že tá situácia definuje, že tie vzťahy sa môžu meniť. Že vlastne toto je ako keby pre mňa nejaký analytický, ale vlastne politický problém tej intersekcionality, že sa teda nadajú tie kategórie a povieme, že je to
já nevím, romská žena s postižením, tak už na ňu nahážeme ty prostě všechny kategorie a to už tak je. A to už se nemení prostě a to definuje její postavení úplně o všech situacích. Ale že vlastně to tak nefunguje, že keď já jsem teraz tu a jsem tu jako žena a mám tu nějaké postavení v této skupině, ale někde jinde ho můžu mít postavení úplně jako keby jiné, v souvislosti s tím, v akom kontextu a situaci se nacházím. Že se to vlastně, no. Tak to bylo takové zamyslení. A posledné, ještě máme dvě minuty, kuku to dáme. Já jsem se chtěla spýtat na toho Andrea Hlinku. Takže, keď by si ještě to chtěla nějak jakože rozvinout, iba čo si, keby si mohla aj asi, já jsem rozmýšlela povedať teda, že kdo je ten Andrej Hlinka, lebo nemyslím si, že úplně všetci to... A máme tu všelijaký Gen Z lidi, Privilegovaní čeští lidé, že jo, kteří tolik nemají základu ze slovenské historie, což vlastně, když se teď zamýšlím, tak je pravda. Přece jenom jako výuka dějepisu na školách je hodně jako čechocentrická. No. Asi jo, já jsem tu dějepis neabsolvovala. No, ale bojím, já na neštěstí ano. Ale z mojej slovenskej zkušenosti je to pravda. Tak skús iba, keď by si pár vietami k tomu Andrejovi Hlinkovi. Já tak iba velmi málo, protože já jsem jako nerada, aby jsem strávila tento pěkný čas rozprávaním o Andrejovi Hlinkovi, ale byla to významná postava národného obrodenia v 20. storočí, teda keď jsem jako v 19. sorry, keď se formovali nějaké národné identity, byl to kňaz a byl, já nevím, no... jako založil na Slovenskou národnú stranu a podobné veci, takže bol taký jako hodně, je to hodně symbolická osobnost pre různé pravicové hnutia alebo aj různé politické strany v Slovenskej republike momentálně. A čiže je to jako momentálně je to skôr nějaký taký jako symbol národnej čistoty hodnot a nějaké jako možnosti být Slovenska velkou dobrou krajinou. A vlastně k tomu teda na jeho soche sa ocitl nápis Roma Lives Matter a ty reakce byly tak jako různorodé na to asi. Roma Lives Matter, ještě tam byl prečerknutý hakový kríž a teda jako samozřejmě reakce byly, já vlastně jako nevím, či mainstreamové média úplně o tom nějako referovali, to popravde neviem, ale ja som tú fotku našla na nejakej ako pofidernej publicistickej stránke, ktorá tvrdila práve o Andrejovi Hlinkovi, že vlastne ako on ani fašista nebol a že až po jeho smrti vznikla vlastne Hlinková národná garda. To by také ako spolupracovníci potom ako nacistov. A vlastně samozřejmě byly tam komentáře typu, že to jako nějako pracuje s tím, že teraz v Americe hnutie Black Lives Matter poškodzuje sochy zakladatelů národa a že vlastně teda on nebyl takáto jako postava a teda, že to nedává vůbec zmysel. Mm-hmm. Takže takéto reakce byly. Každopádně mně to přišlo jako hovorím, na jednu stranu to môže byť skratkovité a povrchné a môže to viesť rôznym ako potom neskôr aj ako nejakým problémom a asi to by som to rada asi nejako ako premyslela viac, ale pre mňa je to zaujímavé, že ľudia proste cítia tú potrebu robiť tieto linky. Neviem, ako Romové samotní, ako vieme, ako napríklad projekt Vlady Gažiavej, ktorá tiež nejakým spôsobom pracovala s adresovaním afroamerického hnutia alebo nejakého emancipačného projektu afrofuturizmu a založila teda ten projekt Romafuturizmu, tak nakoniec svoju knižnicu premenovala na knižnicu Jozefa Serinka, pretože afrofuturizmus ako koncept ľuďom v Chanove proste nedával žiaden zmysel a skôr ako sa obracali na toho Serinka partizána, ktorý je pre nich ako nejakým spôsobom ako relatable. Takže tak. Ako neviem, ako príde mi analyticky funkčné, ale neviem, či emancipačne z nejakých ako emancipačných politík, ktorí by formovali samotní ľudia, či to bude ako uchytené.
Super, kuku, díky moc, nám skoro nestačí času, já bych se ještě věděla dělat rozprávat, ale je ještě něco, já ti půjdu na pozdě, ale trvá zajderčí, lebo já jsem se trošku uzurpovala tuto debatu. Ale že keby si chcela ještě něco dodat, nemusíš, ale dávám priestor, keby si chcela něco dovysvětlit, alebo tak. Nie, ďakujem, ja už som prešvihla svoj čas a iba by som ti chcela poďakovať za partnerstvo v tejto diskusii. Lebo... A to sa mali príležitosť sa stretnúť, tak to si trošku pokecať vlastne, takže sa dlho nevideli. A dúfam, že si to teda užili aj sledujúci. A je to, ako, myslím si, že ale to urobilo svoju službu a to je tá, že vlastne tá intersekcionalita a ako mnohé ďalšie koncepty tu nejsú preto, aby svet zjednodušovali, ale naopak, aby tie naše zabehnuté, commonsensové, zdravorozumové prístupy skôr nejak ako vyzývali a spýtovali a možno trošku problematizovali. Takže ak teraz niekto nás pozerá a má z toho veľkú hlavu, tak sme dosiahli svojho cieľu. ale teraz, samozrejme ďalej to budeme na drobnejšie rozmieniať aj v ďalších príspevkoch počas tohto týždňa. Takže ešte raz moc díky, Kuku, rada som ťa videla a díky, že si pripravila pre nás takúto úvoznú session, alebo takéto soare. Otevření feministické konference. Jo. A je to zakopnutím. To nevadí. Ahoj, dobro sa vidíme niekedy aj neverejne. Tak, maj sa krásny, Kuku, takže ešte raz ďakujeme. No a teraz... Ešte nás neopúšťajte, alebo respektíve my vás na chvíľu opustíme, na pol hodinku, zmrieme si takú prestávku, vy sa chodite vycikať, chodite si navariť kávu, alebo si dajte proste nejakú limču, prípadne si rýchlo spravte popcorn, pretože už od 18.30 sa môžete tešiť na Kvóty Live o literatúre s Evou Klíčovou. Moderovať bude samozrejme Apolena Rychlíková, ktorej podcast vlastne Kvóty sú jej podcast. Ako viem, ale nevedela som, či je to úplne dobrá formulácia, ale asi v tomto prípade to sedí. Takže o 18.30 sa tu vidíme a zatiaľ vám ďakujeme za pozornosť a nezabudnite na challenge. Aj na to môžete využiť túto polhodinku, aby ste si svoje hnízdečko naaranžovali, tak aby ste s ním boli spokojní a zazdielili ste nám svoje feministické hnízdečko, či už tu na do komentárov fotku, či si dáte fotku u seba na Facebooku, pošlete nám ju do správy, do e-mailu, na Instagrame, to neviem, to ani... Hashtag, pardon. No tak nejsem až taká kula, to si myslím asi, ale samozrejme nezabudnite na hashtag združený, keď nás označíte, alebo na Instagrame, na storke, dáte @združený, tak my si tie fotky nájdeme a aspoň takto môžeme nejak sa spolu nacítiť na to a uvedomiť si, že túto udalosť, hoci je online, prežívame spoločne ako komunita. Sebrala sme to úplne z úst. Lebo ja toho toľko poviem, že už nikomu nič na konci. Takže vám ďakujeme, ja sa na vás ešte teším v priebehu tohto týždňa a zatiaľ velím rozchod do 18.30. Zdravíme, ahojte. Ahoj.